Takže čaute dámy a páni, pre novom dieli z hry Counter-Strike alebo CS:GO. Takže ideme klasika Deathmatch, koľko killy bude dneska. Takže dávaj, dáme hrať, minule sme hrali bombou Sigma. Dáme si mapy s bombou Delta, takže nebudeme dlho kecať, zahájime hneď hru. A samozrejme Deathmatch. Deathmatch. To som zvedavý. No, takže poďme sa pozrieť, túto mapu vôbec nepoznám. Wow, jeden. Toto sa ho nečakalo hneď. Takto z príchodu. A slepica! To bolo sakra odkal. To som zvedal. To jak je možné? Ahaha, vymakova, toto není dobré. Vymakova, chalan. Sa zorientovať? A ideš, Karle. Pekné! Pekne mi ho, no, nestihol som. Hýbaj. Kde si? Za mnou, vždycky od chrbta. Ale mapa s bombou Delta není taká divoká, jak bombou Alpha, či čo to hrám? To je jedno. Ja nestihol som sa schovať. Safra. No kúk. Pekne. Ten tu musí asi častejší hrávať. Čo spravil s nožom? To je šmej. Šmej. Poď, kde si? Hneď dvaja, aha.
To jak je možné? Tam boli traja. No, fasa. Nemohla by to, ježiš. Kokso, skoro. Sorry, dámy a páni, že to nekomentujem, ale momentálne sa sústredím, hej. Čiže toto ja to kašlem. No, už vím, čo nebudem asi hrávať. Už vím, čo nebudem hrávať. Kde bol? To jak sa dostal hore? Pekne. Neviem, že sa ti videjko páčilo, vidíme sa pri ďalšom videu a ja si rozmyslím, či toto CS-ku budem hrávať ďalej. Díky a čau.